iba v tvojom svete nájdeš Vojo Originály. Exkluzívne české a slovenské seriály, inšpirované skutočnými príbehmi. Postupom času mi už ten futbal začína chýbať. Pohľad do zákulisia slávneho futbalového klubu. Nastupujú hráči úplne nedoliečení a ideme často do rizika. Prípad najslávnejšieho českého sériového vraha. To si myslíš, že mňa budeš soudiť? Romantické začiatky speváckej hviezdy. Máš nádherný hlas, Sveto. Spolu zboríme svet. Príbeh mladého páru, ktorý chcel žiť mimo systému. Dieťa je súdnym rozhodnutím umiestneno do kojeneckého ústavu v Budejovicích. To je moje dcera! Počkejte, prosím vás! Kontroverzný guru a jeho slávna kauza. Prišla za mnou unavená, bez života. Chcela, aby chy pomohla. A strhujúca minisséria o legendárnom prevádzačovi. Jestli sa ožete, neodnesete to jen vy, ale všichni, na ktorých vám záleží. Vojo Originály. Neuvidíš nikde inde, jedine na Vojo.